Mám pre vás dobrú správu. Keď mám nejakých tu fanúšikov, ktorí vidia túto video, ktorí sledujú Brawl Stars, tak mám dobrú správu. Dostal som Legendary Star Drop aj Epic Star Drop a z toho mi skončili Bravery. A v tomto videu vidíte jedno z nich, ktoré skončilo v Legendary a ešte je Nita. A ešte mi Nita skončila a keď chcete vidieť viac takýchto videí, tak dajte odber, aby sme dali 20 odberateľov.